Ja počkám. Nie. Milujem ťa. Zatan! Pravá láska. Je to už dávno. 20 rokov. 21, ale kto by to počítal? Musí prekonať... Chceš mi povedať, že kvôli mne si sám? ...aj tie najťažšie prekážky. Stále myslím na to, čo sa stalo. Je zázrak, že ste nažive, pán Kola. Či som šťastná? Byť matkou ma robí šťastnou. Čo s láskou? V piatok o 20.35 na Pluske.